Ja som bol takisto vo vašom veku, dokonca som chodil na školu, ktorá bola tu vedľa. Moje meno je Erik a pracujem ako DJ a moje meno je Inkognito DJ. My všetci milujeme hudbu a prišli sme tu kvôli tomu, aby sme vám povedali, že okrem toho, čím sa zaoberáte, sa môžete zaoberať aj hudbu. Čím sa zaoberáte vy? Kto je, povedzme, človek, ktorý robí graffiti? Je niekto medzi vami taký? Kto skateuje alebo má kolobežku? Takže ja budem veľmi stručný. Ja keď som bol zhruba vo vašom veku, tak ma zaujímala hudba, vlastne všetko s ňou spojené. No a keď teda boli nejaké školské diskotéky, dajme tomu v takej dolcišne ako Tuna, tak sme hrali z takýchto magnetofónových kaziet. A vlastne zhruba v 8. ročníku som začal teda vnímať tanečnú hudbu a to, že chcem byť bližšie pri tej hudbe. No a dnes v podstate už 23 rokov sa živím DJingom, mal som vlastnú diskotéku a som v podstate podpredsedom asociácie DJ-ov a hudobných producentov. Dnes je DJing už považovaný za novodobé umenie. To znamená, že tam na tom slajde vidíte takých klasikov klasickej hudby. Je to Mozart, Chopin a Beethoven. A na pravej strane, neviem, či to vidíte veľmi dobre, ale je David Guetta. Kto pozná Davida Guettu? A po mojej pravej ruke máme dvoch chalanov, ktorí sa volajú, že David a Patrik. Tak im prosím vás, zatleskajte. Takže títo chlapci vám doteraz mixovali nejakú hudbičku a samozrejme ešte dnes budú. Títo chalani nechcú, aby dopadol ich DJing takto, ako to vidíte na týchto funny videách. Koľko si mal rokov? Ja predpokladám, že som mal možno nejakých tých 10-11 rokov, takže možno podobne u vašom veku trošku menej, pravdem asi 8-9, takže máte okolo 14-15, takže tam som mladšie žil a takto som trošku skrivoňal v tej hudbe ešte na platniach, ktoré tu aktuálne máme, takže si viete ich pozrieť a to boli takéto moje prvé kontakty s hudbou a s DJingom samotným. Takže chalani, čo sa vlastne v tejto chvíli zmenilo, že sme sa stretli v našom edukačnom stredisku? Boli to také prvé kontakty vlastne s tou profesionalitou, skúšaním si playerov, hrání, mixovania a možno také i selekciou výberu trackov v sklade. A vlastne v rámci DJ kurzu sme sa stretávali taká širšia partia chlapcov s rovnakým záujmom a podobnou vekovou kategóriou, kde sme si vlastne vymieniali skúsenosti, nejaké tie hudobné nadšenia a naše poznatky a viac ich rozvíjali vďaka našim lektorom. No mňa osobne tým, že som hudbu nepoznal, veľmi, nevedel som tie technické veci o tom, tak v podstate títo dvaja páni, Martin a Erik tam vzadu, nám ukázali všetky technické veci, čo sa ako robí, ako hlavne aj vyzerá za tým mixom, aby sme tam nevyzerali zľudene. A mne osobne to dalo strašne veľa kontaktov, veď poznáme sa až doma. A za mňa je to taký lifestyle v podstate, lebo hudbou fakt žijeme každý deň. A oni v podstate nám dali tú možnosť to celé okúsiť, ukázať, ako to celé funguje. Takže za mňa top skúsenosť, ako som mohol urobiť. Chcem sa teraz opýtať, čo počúvate vy na Spotify, alebo aká hudba baví vás? OK, takže Mišo Bielý, Kalin a tak ďalej a tak ďalej. V tejto chvíli by som vám rád ukázal hudobný vkus týchto dvoch chalanov, Patrika a Davida, ktorí okrem kurzu DJingu absolvovali aj kurz hudobnej produkcie. Ja viem, že tá projekcia nie je úplne ideálna, je tam, že ste ďaleko, je tam, že trošku farby, ale na pravej strane chalani sedia v štúdiu vo Svite, kde sa naozaj naučili nie iba pesničky mixovať jednu do druhej, ale pesničky takisto aj vyrábať. Sme tu dobre. Páčila sa vám táto pesnička, ktorú vytvoril Paťo? OK, tak to sme veľmi radi. Paťo, povedz nám prosím ťa názov tejto pesničky, alebo teda ako to bude vyzerať vo výsledku, keď sa to vydá, pretože ja osobne tam nedovidím. Okay.
čo sa nám páčilo viacej, tá prvá alebo táto posledná pesnička Davidova? Tak väčšina DJ-ov, alebo svetový DJ-ov musí, alebo produkuje hudbu, teda ju spada, vytvára a prináša možno nejaké také svoje vízie do tej a prináša tie vízie svoje do hudby a je to už takou neoddeliteľnou súčasťou, keď v rámci tej cesty DJ-a chcete byť úspešnejší alebo napredovať, tak musíte niečo aj tvoriť vlastnú hudbu a hrať aj vlastné pesničky, nielen prehrávať tie iné, sú dve pesničky od iných DJ-ov, ale vytvoria niečo vlastné, byť nejaký autentický a má takýto svet a niečím sa presadiť. Ja teraz pôsobím v jednej organizácii a pracujeme s mladými ľuďmi a je taký európsky program, vlastne Európsky spor solidarity, neviem, či ste ho nepočuli. Ak vás nebude baviť ísť von do sveta, môžete ostať doma a robiť malé projekty. Toto tu, čo teraz vidíte za mnou, chalanov, DJ-ov a toto tu všetko, čo je postavené, toto sme stávali koninu ráno, hej, prepájali, postavili a všetko. A keď budete chcieť robiť nejaké vaše projekty, tak môžete to robiť cez Európsky zbor solidarity.